Takže ahojte, ukážem vám, ako jednoducho na staršie sedadla v aute. Stačí vám na to párny čistič, horúca para cez látku, namolitán a všetko bude ako nové. Aj keď tam trošku vody kvapne, nič, to je čistá voda, vyschne to. Odporúčam to každému, kto chce trošku zachrániť sedadla od vysedenia. Ja tu mám staršiu Feliciu a poviem vám, že funguje to perfektne. Rýchle, lacné. Tým, že sa para dostane až na ten molitán, tak ho normálne pridvihne. Zároveň s tým aj vydezinfikujete, vyčistíte. Samozrejme, sedadla som predtým vyčistil, vytepoval. Ale hovorím, tá horúca para má svoje na tkaninu a na látky. To je párny čistič za nejakú 20, takže môžete to využiť kdekoľvek. Predtým som tu mal také voľné, teraz je to paráda. Doslova s tým, jak keby ste so žehličkou žehlili.
Je to paráda. Čistí to aj plasty. Kto má špinavé plasty, kľudne môže zobere potom čistú utierku, utrie to. Takže takto, ľudia.